Jemu, ktorý nás miluje, ktorý nás svojou krvou oslobodil od našich hriechov a učinil kráľovstvom, kňazmi svojmu Bohu a Otcovi, jemu sláva a vláda na veky vekov. Amen. Sestri a bratia, vypočujte si slová písma svätého, určené na túto príležitosť 4. nedeľu po Svätej Trojici, ktoré napísané nachádzame v knihe proroka Izaiáša, 65. kapitole vo veršoch 17 až 19, 21 až 24. Lebo aj hľa, stvorím nové nebo a novú zem, a prvotné sa už nebudú spomínať, ani na myseľ neprídu. Ale aj jasajte a radujte sa na večné veky z toho, čo stvorím, lebo aj hľa, stvorím Jeruzalém na plesanie a jeho ľud na radosť. Zajasám nad Jeruzalémom a zaradujem sa nad svojim ľudom a nebude v ňom už počuť hlas plaču ani volanie o pomoc. Budú stavať domy a bývať v nich, vysadia vinice a jesť budú ich ovocie. Nebudú stavať, aby iný býval, nebudú sadiť, aby iný jedol, lebo vek môjho ľudu bude ako vek stromu, a moji vyvolení užijú výsledok práce svojich rúk. Nebudú sa nadarmo namáhať ani rodiť pre hrôzu, lebo sú potomstvom požehnaných Hospodinových a spolu s nimi aj ich výhonky. Prv, ako budú volať, ja sa im ozvem, ešte budú hovoriť, už ich vypočujem, vraví Hospodin. Amen. Bratia a sestry, poznáme, ako vyzerala plavba loďou do zámorských krajín. Keď sa po dlhom čase na obzore ukázala zem, bola to radosť. Tam na cestujúcich čaká nový život, splnenie všetkých cieľov a nádejí. Náš život je ako plavba po rozbúrenom mori. Čo všetko človek neprežije počas života, koľko búrok, sklamaní, utrpenia, pochovaných nádejí i milých, s ktorými sa spoločne plavil životom. A nieraz sa pýta, som ja iba akousi loďkou, hračkou na mori tejto planéty? Má moja plavba zmysel, cieľ? Iste o tom premýšľať nie je hriechom. Iba nesmieme pritom zabúdať, že ani tá loď, ani jej kormidlo nie sú v našej moci. Oboje sú v rukách Božích, ktorý tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Ježiš Kristus je preto zmyslom nášho života. Čo je cieľom? Cieľom ľudu izraelského bola zasľúbená zem. A keď Boh splnil zasľúbenie dané ľudu starej zmluvy, o to skôr ho splní nám, svojmu novému ľudu, ktorý sa skrze jeho syna nádeja večnému životu v nebeskom Kanáne. To je cieľom našej životnej plavby. Kráľovstvo spravodlivosti, lásky a pokoja. Tešíme sa novej zemi. Naším cieľom je kráľovstvo Božej lásky, preto sme povinní lásku už teraz rozdávať. Kráľovstvo milosrdenstva a radosti. Činíme radosť našim blízkym. Kráľovstvo pokoja. Snažíme sa o pokoj. Láska, milosrdenstvo a pokoj nie sú niečím, čo sa nemôže dokazovať už v tomto živote. Začiatok je tu pri nás a splnenie i dokonalosť je u Boha. Zmysel i cieľ našej životnej plavby teda poznáme. Boh nám ho zjavil zo svojej milosti. Životom a obeťou svojho syna nás o ňom uistil. Závisí iba od nás,
či dôverou v Boha, poslušnosťou v Jeho slovu a vierou v Krista Ježiša sa raz na brehu novej zeme aj vylodíme. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, Ty premáhaš zlo svojou dobrotou, pozývaš i nás k svojmu dielu, aby sme svedčili o Tvojej dobrote a z nej žili. Vzdiaľ, prosíme, všetko zlo od nás a naplň nás svojím Duchom Svätým. Prosíme ťa pre všetkých ľudí, otvor nám oči pre Tvoje dobro a lásku. Pomáhaj vidieť núdzu iných, vzpriam slabých a skleslých. Daruj im novú dôveru v Tvoje zasľúbenia. Nauč nás odznovu načúvať Tvojim slovám, aby sa nám stali slovami života. Pane, Ty raz dokonáš svoje dielo spasenia, tomu pevne dôverujeme, preto ťa chválime a oslavujeme. Amen.